Petrol na mesiči, kde tam stajú električky? Kámo, koľko tesiel tu máme, bratku? 4. Čo robíš? Jednu špedu, druhú ešte viac, tretiu hnusnú a štvrtá sa dá. A tu je hneď za tebou tá modrá. A to je tak... Tá čierna je pekná teraz. Tá biela na konci. Všetky sú Y-ky. A kto sa pýtal? Aj chlapci oblečení, takže sa potom meniť. No preto sa zlepali. No jasně, tohle jsou lodě, kde se třeba pořádají i večery. Zabiješ pár rýb. Ukáž petardu, ukáž. Čo? Ujo, povedz niečo nám, povedz nám. Nejaký quote? Povedz nám niečo. Asi nie. True on Kámo, base. tu je Eiffelová pred nami. Eiffelová je pred nami, že? Čekuj. Však my do Francúzska vidíme. Kámo, konečne môžem povedať, že som bol v Paríži. Kámo, a vedľa toho je budova v Beijingu. Beijing. Beijing. Aha, a vtáčik tu letí. Policajti. Část Prahy, kde bydlel Připalan Ver, vám to něco říká? Čo majú? Odo. Ja som chudobný, nedám 5 eur za horú čokoládu. Kde vidíš? Grog, nedáme si grog. To jest? Grog. Čo je grog? Ja si Neviem. dávam vám. Kámo, grog. Grog. Kámo, grog. A čo majú tu na? Biale vína, rúžové vína. Belgická čokoláda na breve. Nedáme? Ja by som dal, ale je to drahé. Koľko to stojí? 5 eur. Pol litra. Ty sa nedopovažuješ spadnúť? Takže tie kasy vína môžu Aha. Ona si myslí, že je hlavný charizma. Hraješ sa. To matku. My sme traja Petri. Však musíš sa aj vyskočiť z tých 2. No, ale aj vás treba vidno na vlogu, lebo čo? A mňa netreba, Kubo je... Ty už si aj takto. To čo má za gaty? Roly poly? Roly poly gaty? No hľadaj si. Aha. Roly poly. Tam za tým vidíš mosta. Tam sa nemusí brať. Ale vidíš, ale to je z jednej strany to praktické. Je, ešte. A to je celkom paše tá šotovka. Ale mohol by si mi ju vrátiť. Aha. Máme jaký lightning? 110. Nie je to z Ikei. Padaš. Necháš mi lampu? Že Či ne? Taurus a tam Dobre, žralo. prepáč. Necháš? Tu bol vysvetliť mi jednu vec, prečo je Taurus a tam že žralo. Tu mi prípada, že jak macháš bez toho, bratu. To kto je? To je tá rozprávka. S tým kúzelným. Trant. Ja viem z Dragon Ball, Hej, ten on strašne vyzerá cool. On strašne A to si clean. mi ukazoval. Strašne clean. Praha, nábřeží Edvarda Beneša. Aha. Prečo na mňa dávaš len? Však lebo ty si vedúci. No, Hej. vedúcko. Čo máme robiť? Ale my... Však ty si onen kanál Potulu. Kanál Potulec? Nie, ale však aj vy ste v tých videách. Onen kanál Záchodový. Čo? Kanál, ne? Ty si onen Krysa Záchodová. Lišák. Ja neviem už čo mám povedať. Dáme večer podcast. Toto vystrihneš, ale toto vystrihneš. Dobre, Večer dáme podcast. Nie, ja to tam nechám. Celé to vystrihneš. Nie, nechám. Ne, Ja to nechám. Klasickú hudbu Dobre. a dáme podcast. Ináč Apex Padaš, Legends, zase. to je Pomaličky. strašne dobré. Nechaj, neopravuj to. Nechaj. Ale to je ono. To je taký jak Battle Môžeš prestať povedať vratu? Áno. OK. Chudák ti je. Neboliel z toho nohy. Sa mi nepáči tá veľkosť. Znižte to. Kupko. Kupko, kde sme? Kupko, kde sme? Kostole. Kde? Kostole. Kostol. Dom Svätý Alžbet. Haló. Bez. Kámo, to je jaké vysoké. Kamo.
To je také pekné farby to má. Na tom foťaku to má pekné. Jasne, že si blondiavý a divný. Počkaj, To len moje vlasy sú svetlejšie ako moja pokožka? Nie, oni sú takej istej farby. Tebe za... Pozdravujem do videjka. Maxo, pozdravujem do videjka. Kamo, toto ide na... Hej. Pozdravujem do videjka. Ty nie si s nami. Kde sme? Kde sme? Kde sme? Niekto nám povedal, že Čekoslovakia... Yes. Sme tam. Sme tam. Vás teď se nacházíme teda v Ty čo, bratu? Krála je pro nás jako pro Čechy významná, protože se tady odehrávaly korunovace českých králů, ale na druhou stranu jsou tady Celkom vysoké. Čo máš? Snažím sa zapozerať. Ukáž. Pekné toto. Pekné toto. Je tu video? On je tu, aby stretol 9-ročné dievča. Kamo, nevidím tu Saša. No tam je kam. No ja potom to máš tu okay. Toto je nehoráznosť. Prečo stále ideš bližšie ku kamerke? Však lebo to vyhovuje. Komfortná zóna. Kubo. Kamo, kúkaj na tú budovu. Nevedeli sme. Aha, originál Starbucks? Wow. Aha. Čo je toto za budovu? Čo je to za budovu? Vlado sa dostal nový odznak. Donate. Vieš robiť masáže? To je Adam. V této bazilice jsou pohřbeni teda Moje most. Koktejl. Ten bude na pravdu. Tu áno. OK. Áno. Aha, OK. Ďakujem. Dobre. Ale už ma neboli chrbát, takže... OK, no. Approved. Ty si ten, počkaj, jak sa to, počkaj, ty kupuješ tie posledné, nie? Vlado. Jaké? Koľkáš kračíko? Ja nemám hodinky, takže mám vieš koľko to. Minus 5. To povedz nám. 14 399,3,4 na tretí. Viac. Ale kamo. 8 309. Iba, ty čo si robil? Ty... No však práve. Dáme animal kres. Treba na nejaký stock footage, chápeš, takže musím tak robiť. Baví ťa to? Ináč dosť. Ale prečo by nie? Lebo vidím typka, jak varí. To kde sme? Minecraft Village? Čo sú za domy? Však to je Harry Potter. Ty, kto tam čaká? Onen kotlíkový. Čo tu? My sme v Granny? Čo? Spooky Scary Skeletons. Bratu, ideme dobiť basty. Toto není veľmi Sigma. To čo tam? Ukáž? Vlado, to čo si tam otec robí? Takže tady
Povedz aj nám. tou uličkou furt dolů. Ešte náš... A tam je Daliborka. To je Daliborka se zaštívá. Ideme tu? Ale že mne to aj pripomína. Ideme tu? Pripomína proste... Idnu? Dobre, tak jednu. Chod do díry. Ale tam. Absolutne nič tu není, ale len bordel. A ale to je celkom cool. To je taká biela machuľa. Sa stratil. Ohodnoť sklep. 11, 10, skvelý, úžasný, je tam zima, vlhko. Pidi tam je dole. Walter White! Ale nie, tu vláda možno, že je dole. On je podľa mňa v jednom z tých domov. Robilo to decko? Ja to asi dúfam, že mám natočené. Nemá náhodou, že komandy, vieš, že... No on už nemá, on je mŕtvy. No, ako... Ale bejva mám. To je mŕtvy. No, jasne. Bočku takú. Tak ja som, že... To ako... Čo to mal znamená? Chcete mi niečo povedať? Ako čo schovávate? Dneska je dosť zlé počasie, akože. Zima, mrzne. A že by ti proste poslalo správu. Ale tá vláda, čo si hľadá. Že by ti proste poslalo správu. Mal som si to skolo, no. A ty si jak tak, ty Ale... No ty si ráne. Nie to jak mucha, že vieš, ale- ale... prišla, teda, že príde, akože vieš, že... Ani ja som nerozumel. Pozri hore, to kto sa tam snažil vyliesť? Tam sú otlačky palcov. Takže to bol... Niečo. Si nechcel Spidermana Kámo, robiť, to niekto? Bola tekutý cement na tom. On iba... Tá Stephen Hawking to asi nebol. Stephen Hawking. Kto to bol? No tak Stephen Hawking asi. Čo by robil Stephen Hawking v 18. storočí v Česku? Hral karty. On je starý, ale nie až tak. Štefan Práca? Vedel on hrať karty? Štefan Stephen Práca? Hawking. Štefan Práca? Hawking. Nie, nerob mi fény. Ináč počkaj, aký podpis mal Stephen Hawking? Nemal. No, Však to nemal Roman sa za ňo podpis. podpisoval. Števo Krákací? Ale potom ako banke uverili, že či to je on, alebo nie. Sa mi to alebo jeden strom upside down. Kde? Není náhodou naopak? Ne? Či len mne sa to zdá? That's the point. Aha, ok, sorry. Toto je obchodiak, alebo kde sme my? Kde sme my? Mango? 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 Sme v hoteli. Sme v hoteli. Svetovaný jak psi. Môžeš vonku? Hej. Kde sme? Kde sme, Vlado? Parížská ulica, Praha, hlavné miesto České republice. Kužba. Tam vieš, čo budú jak Porsche. Soho? Akože, to je Cayenne. Môžeme to povedať? Patrizi a Pepe. Kde je tá premiová značka nejaká? Tu je Jimmy. Jimmy Choo. Jimmy čo, že to je nejaký random typek. Nie, to je dobrá značka. Nejaký typek tu vymyslel. Hej, lebo ťa sponzorujú. Aha. Hej, lebo si žena, či čo? Brumelo, Cinelli? Sorry, brat. Kámo. Kúpime si auto? Tam sú Rolexy vzadu. Rolex. Tam vidím Rolexy vzadu. Kámo, tam ideme. No, čoč. Počkaj len. No bratu, takže situácia, no dobre, mám to zajebané už aj nohavice. Sa dosmal. No nejak tak. No, Na mňa, ne? kúkaj, on je Hannibal baby. Kúkaj na to. Na mňa, ne? Veľmi divné porno to. Kamera sem. Tu na zdravé. On je čin po japonsky, ne? Čin. Máš tu pojebanú servitku. Musím dojesť. Počkaj, aj ty už to máš celé? Koľko ja ešte skoro nič. Už som kámo zaplatil za to 14 eur, tak už prosím zjedz to. No vidíš, ty si pašák. Pašák vole. Počkaj, teraz...
Ja vás vidím a zatvorené oči. Kamo, otvára plechovku. Čo sa deje, chlapci? Chlapci, čo sa deje? Však musíme niečo dať do... Čo to? Minútu ticha. To si usral už normálne. Chceš kečup? Papať kečup? Papať kečup? Papám kečup. Koho piješ? Turka. Hami, hami, yami, yami. Ňam, ňam. Však tam je. No tá druhá, pri skope. Genio z Afriky. Fajn šmekel. Gurmán. Jedna nebude stačiť, ja tak vidím.